Chcem všetkým popriať, milé sestry, bratia, vzácna návšteva, hostia, dokonca z Trnavy návšteva, aj z Partizanského. Všetkých chcem privítať, pozdraviť aj ja z tohto miesta a popriať milosť a pokoj od Boha Otca nášho a od Pána Ježiša Krista. Aj z Bánoviec návšteva, áno. Ďakujem za pripomienku. Aj z Bánoviec, z Partizanského, z Trnavy, multikultúrna bohoslúžba. Keď som začal svojím príbehom a takým osobným, tak budem v tom pokračovať aj v rámci kázania. Budem znova trochu osobný. Od škôlky cez základnú, strednú školu, gymnázium som bol stále považovaný za iného. To už som si tak na to potom aj zvykol a to sa opakovalo nezávisle, stále nový kolektív bol, tak som bol iný a bolo to dané aj tým, že som sa častokrát nezapájal do rôznych takých aktivít a činností tej triedy alebo tej partie. Poviem jednu skúsenosť, raz sme šli z gymnázia na školský výlet. No a ja som tam nerad na tie výlety chodil, lebo viete, kto ste chodili, tak viete, čo sa tam robilo, aké žúrky, hlavne tie večery a tak ďalej. Aj tam sa robila taká žúrka, každý večer sa schádzalo v jednej miestnosti a tam, poďte, ideme si, užijeme, triedna to nebude počuť, vidieť, no a vieme, čo sa tam asi robilo. Ja som na tie žúrky nechodil. Stále som bol ako keby iný a išiel som proti tomu prúdu. A preto aj z toho dôvodu som bol často kolektívom neprijatý, aj keď ma asi brali takého, aký som, ale stále ma mali za iného a dajú vám pocítiť, že do toho kolektívu nepatríte. Alebo do toho aspoň väčšinového kolektívu nepatríte. Alebo bolo tam pár stále kamarátov blízkych, ale bola to len menšina, s ktorými som si tak rozumel viac, ale tá väčšina bola taká, ako keby dali vám najavo, že nie. Chcem sa aj vás spýtať, či ste niekedy šli proti prúdu. A nie je to veľakrát príjemné, keď nie ste prijatí a ste tak trošku ako keby bokom, outsider. Šli ste niekedy proti prúdu? Ocitli ste sa niekedy, bratia a sestry, v menšine, ktorá stála proti väčšine? A to už z hociakých dôvodov, či už vyslovene medziľudských, kamarátskych alebo duchovných. Stalo sa vám niekedy, že ste boli úplne iní vo svojich postojoch, názoroch či rozhodnutiach, než tá väčšina ľudí? Ako ste sa vtedy cítili? Tak skúste si na to sami pre seba odpovedať, do akej miery to bolo príjemné, alebo ste sa s tým vyrovnali. Keď som bol ešte, sa vrátim k tomu dieťa, alebo človek, mladý muž vo vývoji, v dospievaní, tak človek to trápi. Nebolo to príjemné a keď ste iní, tak ste stále mali pocit menej cennosti, ale už teraz to s odstupom času, vďaka Bohu, vidím inak, že som bol sám, snažil som sa byť sám sebou a nie za každú cenu sa zapáčiť tej skupine ľudí, väčšinovej, a to som nebol ani veriaci, ani kresťan v tej dobe. Vďaka rodičom, vďaka výchove. Takže s odstupom času, aby som to vyvážil, to vnímam už inak, ale v tej dobe som to nevnímal príjemne. Možno, že v podobnej situácii sa cítili aj Jozua a Káleb. A o nich chceme dnes hovoriť v rámci tohto zamyslenia, lebo aj oni sa zrejme ocitli proti prúdu. A vy ten príbeh, verím, že poznáte. Môžete zhasnúť, prosím, svetla. Ďakujem. Takže Káleb a Jozua. Chceme sa pozrieť na ten príbeh, známy príbeh zo 4. Mojžišovej 13. kapitoly, 25. až 33. verš. Môžeme si to spoločne prečítať. Po 40 dňoch sa z prieskumu krajiny vrátili. Prišli k Mojžišovi, Áronovi a k celej pospolitosti Izraelitov na Paránsku púšť do Kádeša. Podali im a celej pospolitosti správu a ukázali plody krajiny. Mojžišovi povedali toto. Prišli sme do krajiny, do ktorej si nás poslal. Naozaj oplýva mliekom a medom. Toto sú jej plody. Ľud tej krajiny je však mocný, mestá sú opevnené a veľmi veľké. Ba videli sme tam aj potomkov Anáka.
Na území Negevu bývajú Amalékovia, na pohorí sídlia Chetiti, Jebuzeji a Amorejčania. Pri mori a na brehoch Jordánu bývajú Kanančania. Káleb sa však usiloval upokojiť ľud, ktorý reptal proti Mojžišovi. Povedal: zaútočme, obsaďme krajinu, určite ju ovládneme. Tí však, čo šli s ním, vraveli: nemôžeme zaútočiť proti tomu ľudu, lebo je oveľa silnejší ako my. Medzi Izraelitmi šírili lživé správy o krajine, ktorú preskúmali. Vraveli: krajina, ktorú sme preskúmali, je krajina požierajúca svojich obyvateľov. Všetok ľud, čo sme tam videli, má vysoký vzrast. Videli sme tam aj obrov a medzi nimi aj synov Anáka. Pripadali sme si ako kobylky a takí sme sa iste zdali aj im. Tak toľko biblický príbeh o Kálebovi a Jozuovi. My dobre vieme, že vlastne je to v kontexte tom, keď Pán Boh, Hospodín, vyslal 12 ľudí, 12 kniežat z 12 kmeňov Izraelových, aby preskúmali zasľúbenú krajinu Kanán a povedali im: choďte, preskúmajte, zistite, aká je to krajina. Oni šli, preskúmali a keď sa vrátili, tak sa stretávame tam s dvoma skupinami ľudí. 10 ľudí a 2 ľudia. Je zaujímavé, že 2 skupiny ľudí videli to isté a úplne podávali odlišné správy. Tých 10 ľudí podávali inú správu, ako sme čítali, a tí 2, Káleb a Jozua, šli proti prúdu a tvrdili niečo úplne iné. Poďme, dobijeme, Pán Boh nám určite pomôže. Takže čítame o 2 skupinách ľudí, o väčšine a menšine. Aj Káleb a Jozua sa ocitli v menšine. Otázka je, v čom sa tieto 2 skupiny líšili. Obidve skupiny videli to isté, boli na tom istom mieste, mali tú istú skúsenosť a zaujímavé je, a takto fungujeme aj my, že videli to diametrálne odlišne. Obidve skupiny ľudí, tú istú situáciu. V čom sa líšili? Ten text nám to úplne nepovie. Tú odpoveď na tú otázku sa dozvieme v ďalšom texte, tiež v 4. Mojžišovej knihe, v 32. kapitole, a to sú tie naše základné verše pre dnešné zamyslenie, 11. a 12. verš, a tam tú odpoveď a kľúčovú odpoveď nájdeme. Tam je napísané: muži, ktorí vyšli z Egypta ako 20-roční a starší, neuvidia krajinu, ktorú som sľúbil pod prísahou Abrahámovi, Izákovi a Jákobovi, pretože sa úplne neoddali Hospodinovi. Okrem Kenizejca, Káleba, syna Jefuneho a Jozuu, syna Núna, lebo oni sa celkom oddali Hospodinovi. Oni sa úplne oddali Hospodinovi. A keď som sa nad tým zamýšľal, tak ma to veľmi oslovilo. Už len tie slova oddali. Jedni sa oddali a druhí sa neoddali. Tento výraz, nechám to takto otvorené, celkom sa oddať v hebrejčine, by sme mohli tiež preložiť, takže ísť, nasledovať naplno, alebo neochvejne, alebo bezvýhradne. Ísť, nasledovať naplno, neochvejne a bezvýhradne. Izraeliti ako väčšina, je veľmi smutné, že nešli za Hospodinom. Práve ten Boží ľud, paradoxne, ktorý mal najväčšie skúsenosti s Bohom, tak nenasledovali svojho stvoriteľa, vykupiteľa naplno, neochvejne a bezvýhradne. Zatiaľ, čo Káleb a Jozue išli, nasledovali Hospodina naplno. V čom bol teda rozdiel? Napriek všetkým zázrakom, znameniam, ktoré Boh vykonal pre svoj ľud, drvivá väčšina jeho vlastného ľudu mu nedôverovala. Je zaujímavé a smutné, že nemala s ním osobný vzťah. Áno, nechodili s Hospodinom, zrejme ho nepoznali a o to práve Pánu Bohu ide. Po celej Biblii vlastne mu ide o to budovanie osobného vzťahu, dôvery, lásky, vernosti. Aj napriek tým skúsenostiam oni tú dôveru k nemu si nevypestovali, nevybudovali. Oni mu neverili. Áno. Iba 2 ľudia, Káleb
a Jozua naplno dôverovali, naplno mu verili a to bol už dôsledok toho, že oni s ním chodili. Oni s ním budovali osobný vzťah. Oni spoliehali na neho vďaka tým skúsenostiam, ktoré zažili. Oni sa rozhodli, že mu chcú dôverovať, veriť a ten vzťah dôvery aj budovali. Lebo aj ten výraz oddať sa už bude dôsledkom dôvery. To všetko hovorí o vzťahu. Oddať sa, rozhodnúť sa pre niekoho, nasledovať je už dôsledok živého vzťahu dôvery. No a dôsledkom týchto postojov, dôsledkom tej nedôvery, tej nevery, toho neosobného vzťahu s Bohom bolo to, že väčšina nevošla do zasľúbenej krajiny, iba menšina potom vošla, ale väčšina nevošla. 40 rokov potom putovali, kým nevyhynula celá tá generácia. Áno. Iba tá menšina, Káleb a Jozue, ale ostatní nevošli. A čo my? Ako kresťania veríme, že sme Božím ľudom. Áno. Nielen adventisti podotýkam, ale aj inoveriaci ľudia, ktorí prijímajú Pána Boha, Otca, Syna, Ducha Svätého, patria k Božiemu ľudu na celom svete. A taktiež sme svedkami Božieho vedenia v našom živote. Aspoň teda verím, že sme svedkami, každý z nás, ako tu sedíme, ako nás Pán Boh vedie, ako kedysi boli aj vedení Izraeliti. Ku ktorej skupine sa my, ja aj ty denne pridávame? K tej väčšinovej, ktorá Bohu žiaľ nedôveruje, alebo tej menšinovej, ktorá sa naplno spolieha na Hospodina a možno nie náhodou aj Ježiš Kristus hovorí o tej širokej bráne, o tej úzkej bráne a dovolím si povedať, že možno aj v tomto kontexte, v kontexte vzťahu, v kontexte dôvery, v kontexte chodenia s Bohom. Iba menšina bude tá, ktorá buduje si živý vzťah dôvery, odovzdania Bohu. Položme si otázku, možno každý osobnú. Budujem si dennodenne vzťah s Pánom Bohom, vzťah lásky, vzťah dôvery, vzťah vernosti, vzťah poslušnosti. A následkom tohto vzťahu lásky sa mu celkom bezvýhradne oddávam sa mu, idem, nasledujem svojho záchrancu Ježiša Krista naplno a bezvýhradne každý deň. Chodím s ním každý deň, odovzdávam sa mu každý deň, nasledujem ho. Počujem ten tichý hlas Boží, ktorý ma prvý hľadá, Martin, a každý z nás, kde si? Ja ťa prvý milujem a prvý ťa hľadám a navráť sa ku mne. A reagujeme na ten tichý hlas a prichádzame k nemu každý deň, dôverujem mu, mám ho rád. To bude otázka, ktorú sa bude pýtať zrejme aj Pán Ježiš Kristus pri svojom príchode na zem. Poznáme sa, inak povedané, máme sa radi? Chodili sme spolu, budovali sme spoločný vzťah. Oddával si sa mi každý deň z lásky? A ak nie, čo mi v tom bráni? Aká prekážka? Obidve skupiny, teda na jednej strane Izraeliti a na strane druhej Jozua a Káleb, sa dívali z iného pohľadu, z úplne inej perspektívy na tú istú udalosť, akou je podrobenie si zasľúbenej zeme Kanán. A toto je naozaj na zamyslenie, že obidve skupiny sa dívali na tú istú vec ináč. Sústredili sa a položili dôraz totiž na niečo iné. A o tom my rozhodujeme, na čo sa sústredím a na čo položím dôraz. Izraeliti, tá väčšina, videli a sústredili sa na čo? Na čo sa sústredili tí väčšinoví Izraeliti? Oni sa sústredili, v tom texte to z toho vyplýva, na ten mocný ľud, na veľké mestá tej krajiny. Dokonca mali také veľké oči a strach má veľké oči, že dokonca videli ešte to, že sa tam požierali, čo asi bolo málo pravdepodobné. Áno, zveličovali. Káleb a Jozua však videli počas návštevy zasľúbenej zeme niečo úplne iné. Čo videli? Na čo sa oni sústredili? Áno, oni totiž videli dobrú krajinu. A namiesto veľkých miest a mocného ľudu videli mocného Boha, ktorý je s nimi. Úplne iná optika, úplne iný pohľad, úplne iný dôraz.
Poukazovali na to, že Boh stojí na ich strane. Nech je ten národ akokoľvek mocný, Boh je na ich strane. Že zem je úrodná a nepriatelia sú síce mocní, ale sú zraniteľní. Ako je možné, že tú istú udalosť opisujú dve skupiny ľudí takmer úplne odlišne? Ja som dospel k záveru, že jedine tak, to sa nedá zo dňa na deň zmeniť optiku, zmeniť pohľad nazerania a perspektívu a ako sa dívam na veci, to sa nezmení zo dňa na deň, to sa zmení tak, že dennodenne budujem hodnoty. Dennodenne pestujem a živím vzťah s niekým, že s niekým chodím denne. To je otázka dennodenného vzťahu, dennodenného budovania správnych hodnôt a dennodenného nasmerovania za tým správnym cieľom. To je proces. Nuž, keď sa zameriavame na negatívne aspekty danej situácie, presne ako Izraeliti, stávame sa ustrachanými, úzkostlivými a nedôverčivými. Alebo ešte inak, ak stratím zo zreteľa ten hlavný cieľ, začnem sa dívať na okolnosti a tie ma vedú k malomyselnosti. O mnoho lepšie je zamerať sa na cieľ. A čo je cieľom Káleba a Jozú? Hospodin. Čo je našim cieľom? Boh, Kristus. A ak sa takto zameriavame na Krista v akejkoľvek situácii, aj v dnešnej situácii, na pozitívne aspekty, tak ak sa zameriavame na to vedomie Božej prítomnosti, na to Božie milosrdné vedenie a jeho zasľúbenia, tak budeme sa podobať na toho Káleba a Jozú, na ľudí, ktorí denne sa oddávajú Hospodinovi. Na čo sa budem zameriavať? Na ten cieľ, na Boha, na Krista, alebo na tie okolnosti? Na to sa budem meniť. Keď stojíme pred dôležitými rozhodnutiami a vieme, čo by sme mali urobiť, ako aj Káleb a Jozua vedeli, aj Izraeliti, vykročme s vierou dopredu. Zamerajme sa na Krista, na pozitíva a dôverujme Bohu bezvýhradne, že prekoná všetky negatíva. A problémy ako také okolnosti by nás totiž nemali pripraviť o tú radosť, o tú istotu v Kristovi aj o víťazstvo. Viete, bratia a sestry, aj dnes sa dejú okolnosti politické, spoločenské, už počnúť s covidom, teraz pokračuje to vojnou. A veľakrát som svedkom toho, na čo ľudia kladú dôraz. Čím sa sítia. Veľakrát sú mnohí ustráchaní okolnostiami. Zameriavame sa veľakrát na okolnosti, na to dianie, čo sa tu deje. A ten strach vedie k čomu? K veľkým očiam, k vytváraniu čoho? Kadejakých lží, polopravd, neoverených informácií a konšpirácií. To vlastne robili aj oni. Vlastne strach vytvára v nás potrebu niečo zveličovať, zväčšiť, nafúknuť, možno neoverené veci predstavovať. A to sa dialo vtedy, deje sa to aj dnes. Na čo sa budeme zameriavať? Na tieto okolnosti, ktoré sú veľmi ťažké, na udalosti? Alebo sa budeme zameriavať na ešte mocnejšieho Krista, ktorý je našim cieľom? A keď sú aj okolnosti akékoľvek ťažké a náročné, ja sa budem zameriavať na Krista, ktorý porazí všetko zlo a zvíťazí v mojom živote a potom aj celkovo vo svete. Na čo sa budeme zameriavať? Na okolnosti, na kadejaké neoverené informácie, lživé veľakrát, alebo na pravdivého Ježiša Krista. A neodvedie nás potom ten pohľad na tie okolnosti a dianie vo svete, ktoré je veľmi ťažké samozrejme, od cieľa, ako sa to stalo u Izraelitov? Skúsme o tom tiež premýšľať. Káleb síce pochádzal z kmeňa Júdovho, no pravdepodobne vyšiel z iného etnika, ktoré pochádzalo z jeho predka Kenáza. Takže Kenáz bol pravdepodobne Ezavov vnuk. Káleb bol teda zrejme Edomčan a jeho meno doslova znamená pes. Keď chcem byť trošku konkrétnejší o tom Kálebovi. Jeho meno znamenalo pes. Izraeliti to veľmi dobre poznali a keďže poznali jeho význam jeho mena, tak nazývali vlastne takýchto pohanov preto psami. Nie náhodou vlastne ich volali psami a Káleba tiež takto vnímali, čo ty nám tu máš hovoriť.
Pre pravých Izraelitov bol Káleb iný. Bol odlišný. Veď ty sa voláš pes. Čo ty nám tu máš hovoriť? Odlišný bol. A napriek tomu sa ale nepripojil k nedôverčivej väčšine, ale ostal v menšine. Nebolo to určite ľahké ostať v tej menšine, keď mnohí sa obávajú a oni povedali nie, my veríme Hospodinovi. Nemohol súhlasiť s tou väčšinou, pretože by to znamenalo nedôverovať Bohu. Hoci bol Káleb iný, z iného etnika, paradoxne, bol mužom veľkej viery, veľkej dôvery v mocného Boha. Paradoxne, ten, ktorý znamená pes, tak bol bližšie Bohu, než samotní Izraeliti. Jeho smelosť spočívala v pochopení a v dôvere v Boha, nie v dôvere v schopnosti Izraela dobiť zem. Nedôveroval Izraelu, že oni budú mocní dobiť zem, ale dôveroval Bohu. A to bol ten hlavný rozdiel medzi Izraelitmi a Kálebom. Jozua bol na rozdiel od Káleba pravý Izraelita. Bol premenovaný, čítame v 4. Mojžišovej knihe, z Hozeáša na Jozua. Pamätáte si tam, keď vlastne Mojžiš ho premenuje z Hozeáša alebo Hošeu na Joziáša, na Jozuu. A to nie je náhoda. Už jeho mená, samotné mená Hozeáš, Hošea a Jozua v sebe nesú veľké posolstvo. Viete, aké posolstvo to v sebe nesie? Hošea, alebo aj prorok Hozeáš, to je to isté, Hozeáš a Jozue, obrovské posolstva. Totiž jeho pôvodné meno Hozeáš sa dá preložiť ako zachraňuje, vyslobodzuje, pomáha. Vyslovene tam je sloveso spasenia, spasiť. Zachraňuje, vyslobodzuje, pomáha. No a jeho nové meno Jozua doslova znamená Jahve zachraňuje, Jahve vyslobodzuje, Jahve pomáha. To máte tam dve slova spojené. Toto Jozua je skratka JHVH, zachraňuje. Mimochodom to je pôvodné meno Jehošua, skrátenie Ješua. Jehošua, Jahve zachraňuje. Skrátená verzia je Ješua, Jozue. A už tam to krásne počujete, Hospodin JHVH zachraňuje. Meno Jozua je presným ekvivalentom k novozákonnému menu Ježiš. To je presne ekvivalent k novozákonnému menu Ježiš. Jozue, Jehošua, Jozue je Ježiš. Jahve zachraňuje. Jozuova dôvera v Boha priamo súvisí s významom jeho vlastného mena. Vlastne niesol to vo vlastnom mene. To, čo aj sám žil. Jozua dôveruje Bohu, pretože Jahve zachraňuje. Jahve je spása a on tomuto Bohu Jahve dôveruje a spolieha na neho. A tak Jozua je jeho poslanie a taktiež jeho vlastné meno sú akousi zjavnou predzvesťou a predobrazom Ježiša Krista a jeho poslania. To, čo koná vlastne Jozua, tak vlastne je akoby predzvesťou, predobrazom samotného Ježiša Krista. Nie len čo koná, ale aj kým je a čo jeho meno znamená, je predzvesťou Krista. Milé sestry, bratia, hostia, v úvode som sa vás pýtal, či ste išli niekedy proti prúdu. Či ste sa niekedy ocitli v menšine, ako to bolo v mojom prípade. Chcel by som nás všetkých povzbudiť a vyzvať, aby sme sa nebáli, obzvlášť v tejto dobe, ktorá sa chýli stále viac a viac k príchodu Pána Ježiša Krista, aby sme sa nebáli čím ďalej tým viac byť iní, byť odlišní. Nie len preto, aby sme boli odlišní a iní, pre samotnú odlišnosť, ale aby sme sa nebáli stáť na Božej strane. Byť oddaný Bohu bezvýhradne, z lásky, z vďačnosti. Nech by sa dialo čokoľvek, aby sme vždy stáli na tej Božej strane. Aj keď by nás čakali také ťažké skúšky ako Izraelitov v ich dobe, aj verím, že zdá sa, že aj nás budú čakať ťažké veci. Nech nás čaká čokoľvek, aby sme stáli na Božej strane. Aj keby to mala byť menšina, a zrejme bude, aby sme boli na jeho strane. Aby sme možno mali odvahu ísť proti prúdu ako Káleb, ak sa od nás bude vyžadovať vernosť, oddanosť a statočnosť. Stať a ako s jasnou zástavou niesť evanjelium.
Podobne neváhajme na druhej strane aj prijímať, tolerovať a milovať menšiny. Ako aj také všeobecne menšiny, keď niekto možno má aj iný pohľad a my máme tendenciu takých ľudí dávať bokom, ako som aj v príbehu naznačil, aj v kázaní, aby sme aj tie menšiny mali radi, milovali, aj keď možno sú iné, vyznávajú trošku iné veci, sú iní, aby sme ich tiež mali takých radi, akí sú. A taktiež sa každý deň rozhodujme oddať nášmu Pánovi. Denne ho, bratia, sestry, nasledujme naplno a bezvýhradne. Denne sa s ním stretávajme nad Božím slovom v modlitbách a potom počas dňa buďme verní v tom nasledovaní nášho Pána. Robme to ochotne a z lásky za všetko, čo pre nás náš Boh urobil, robí a ešte aj urobí. Z lásky, z vďačnosti. A predovšetkým nestraťme zo zreteľa ten veľký obsah Jozuovho ako aj Ježišovho mena. Jahve je ten, ktorý zachraňuje. Jahve je spása, zachraňuje tak teba, aj teba, každého z nás. Nech nám toto vedomie toho, že kto je našim Bohom, pomáha v tom dennom odovzdávaní sa a nasledovaní jeho. Amen.